Čaute, vítam vás u tohto videa na mojom kanále Foxové Gameplay. Dneska, jak vidíte, hrám Happy Wheels. To som vlastne ani v blogu nehovoril, že to vlastne budem hrať. Takže, no, už určite to všetci poznáte, takže sa to netreba vysvetľovať. Takže dáme si napríklad podľa hodnotenia od hocikedy. No. A dáme si napríklad toto. Torture Chamber. Tu. Torture Chamber. Dobre. Ďakujem. Spin this. Fíha, toto vyzerá ako... Uj, nechcete toto zažiť. To troška nechápem. Dobre, to som... Nic ste nevideli. No toto sa stane tomu, keď mi je to darček. Dobre, preskačeme to. Part 2. No dobre. Takže vidíte, jak sa dá ľahko zabiť ľudí. Takže dáme si niečo iné. Dám Jetboy 2. Toto si pamätám. O dvojku nie ešte. No, pohni. Ideme. Geronimo. Dobre. Drb. To už teraz bol taký level, že Jetboy, ale toto asi robil dvojku nejaký. A hral som. Čo ma zabral do tenesu. Toto... Dorite, ne. Ups, čo toto robím? No super. Takže ešte raz. No, ne, počkaj, ne. Zase to tučka pod seba. No super. Neprežil som. Takže ešte raz. Ne. Mami, okraď ma, nie. Žijem? Nie. O bože. Točko, poď ku mne. Ne. Jo, prežil som. Super. Aj keď nejak to neurobil ten finish, ale to je fuk. Som sa s tými mŕtvolami. Takže máme. Takže prvý level máme vyhratý. Dáme si Sword Throw. Drb. Jup. Ne. Takže ešte raz. Tak. Dobre, on si sadol na meč, jak chceš. Ešte raz do neho. Do poga. Do homelessa. Ne. Ty kokos, to bude snad. No to som nevyhral už. Ešte nám teda chýbajú. Takže ešte raz. Takže. Neviem kto. Zase som sa prepichol. Homeless. Pogo. Double kill. Nič. Dobre. Santa. Áno, ne, mohol zdrbnúť. Elf, ne. Doriti tam! Prepáčte, mám taký divný hlas, len ešte som furt chorý. Lebo viete, za tých asi pár minút, čo som vydal posledné video, som sa ešte nemohol uzdraviť, takže musíte to brať tak. Taký je život, bohužiaľ. Ľudia sa nemôžu uzdraviť za pár minút. Takže ešte raz, bohužiaľ zasa. Homeless. Neviem. Ty kokso, si to... Double kill? Sice nie, no... Nie double kill. Jej, kde to je? Vážne. Takže ešte raz to budeme musieť... Bože, toto už mne začína liesť na nervy. Dobre. Ne! Áno, sa to padne. Tak. Posledný. Ne, prosím. Ne! Mne už šípe! Ešte raz. Bože, ne. To najľahšie mi zostalo.
zostalo aj tak nič. To som vedel, že sa vstane. Tak, áno. Tak, dobre. A ešte tam jeden zostal, nie? Shoot space. Ty kokso. Sranda, ty kokso to strieľa. Strieľa, ideš. Moje furt. Teraz toho detka prejdeme. Tak, fuj bože, jak to sa rozdrve. Klobásu chcem, neviem. Fuj, to vyzerá, ako keby som išiel, no vy viete po čom. A koniec. Takže dám si ešte 2 levely, ups, to som nechcel. Dám si ešte 2 levely, ups, no to je furt. Dám si ešte 2 levely a už končíme. Mi len padlo slúchatko, aj keď neviem sice na čo ho mám. Nie, skúsime toto. Máme si tohto. Super, tento milujem. Do ryti, ne! Dobre, ešte raz. Skúsime si dať, keď sú pár dní po Vianociach, tak dáme si Santu. No, s týmto ide ľahšie. Tak, dobre, ideme. Jeden môj elf má, ne! To čo je? Ne, dobre, takže takto to nefunguje ani. Takže skúsime si dať Poga, aj keď to nebude dobre. Tak, dobre, zatiaľ nice. Tak, dobre, už sme pro. Ne, dobre, sme master, teda ešte musím to prejsť. Dobre, sme master. Chuck Norris, ne! To si za mňa robíte. Dám si na motorku. Dobre, toto nie je moc dobre. Tak. Ne. No. Fuj, to čo robia. Ne. To snaď ne. Postavte sa. Dobre. Takže zase to budeme... ja som netrebal sice. Change charakter. Tak. Doriti, to není fér. A žijem. Dobre. Master. Ne. Dobre. Už som aj sa tak chcel rozviesť. Chuck Norris. Hacker. Dobre, som hacker. Ne. Fuj. Vážne. Dobre, takže ešte posledný krát a skúsime si to dať za... Detka. Ne. Tak. Lítame. Ne. Houston. Super, no sme na tom, dobre. Boss. Detko je boss, ne! No super, takže toto sa moc nepodarilo. Takže ideme ešte posledný level a skončíme. Čo by som si tak dal? Skúsime zombie shooting. Fire. Ups. Ja. Poďte ku mamince, jo. Poďte ku mamince. Áno, dobrý, poď ku mamince. Dobre, konec. Takže toto... Dám si ešte jeden, toto bol taký dosť krátky. Dáme toto by mohol byť dobrý Castle Escape. I can... Blablabla. Let's go, blablabla, dobre.
To už dobre, ešte sa raz rozbehneme. Tak. Quick. Pozor sa. Dobre. Tak. Jump. Nejak dlho stojíš, nie? Co si, kamo? No poď už, bože, no pohni. Ne, no dobre, zabili ho. Počkaj, teraz ktorý je Rio? No dobre, konec. Takže toto by malo byť z tohto videa všetko, takže majte sa.